Pozdravujem na celé Slovensko všetkých poslucháčov Rádia Európa 2. Vítam vás pri počúvaní ďalšej nedelnej Sunday Session. Dnes opäť veľmi zaujímavý, pretože prijal do mojho štúdia pozvanie veľmi šikovný, talentovaný muž. Jeho meno je Bitman. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Začnem takou úplne klasickou otázkou, ktorú sa pýtam teraz v tejto poslednej nedele každého, že ako ty zvládaš túto karanténu, ako sa ty pozeráš na tento problém? Akože nejak to zvládame v pohode, ale nebaví ma to a dosť ma to aj stoplo, lebo koncertíky nejsú vôbec a tým, že ja trénujem tie bojové umenia, nemôžem ani ľudí trénovať vlastne, nám dali úplnú stopku, takže to dosť ťažké, no. Ty akože tiež vyzeráš, že si taký ako dosť hyperaktívny človek, tak tak ja cvičím doma momentálne, v spálni, takže, lebo by som sa nevedel nehýbať. Okay. Ale je to také, že furt si doma, keď chceš ísť ven, tak ideš niekam do Lozorna, do lesa proste, kde sú traja ľudia, veš. Na Hradu ísť nemôžeš ani nikam, lebo tam je 1500 ľudí, takže je to very funny. OK, a nerozmýšľal si, keďže robíš tie bojové umenia, že by si možno robil nejaké online ako tréningy? Trošku robil som, ale teraz mi to bude také prehustené, strašne všetci všetko koučujú, všetci challenge proste na internete a takto. Možno, že by som aj mal, ale nejak sa k tomu nemám, keď ti mám pravdu povedať. A vieš si to predstaviť, že dá sa naučiť cez kameru? Dá sa určite, tak vedel by som natáčať napríklad zostaviť zo Shaolin Kung Fu alebo takto, možno, že by ľudia mali o to aj záujem, ja neviem, určite sa to dá. Poďme túto tvoju časť života rozobrať, že ako si sa dostal k týmto bojovým umeniam? Kým spôsobom? To vlastne už od malička. Môj tatko išiel v tých stopách, takže Aha. Ja som išiel vlastne zase v tých jeho. Ja vlastne na prvom seminári už som bol, keď som mal 5 rokov v Žubkove. Tam sme nome stávali o 5 ráno, utekalo sa do takého kopca, tam cvičili tai chi, potom boli sparingy a tak. Akože ešte som to nejak technicky nepreciťoval, však som bol malý šulec 5-ročný, ale v podstate odjak živo. A potom prišla základná škola, stredná, to bolo trošku také iné obdobie. Mm-hmm. Tam som moc netrénoval, tam som robil iné veci. Ale v 18 som začal vlastne už zase s tým Shaolin Kung Fu. To bolo jak prvé po 5 rokoch. Súťažne? A tak? Shaolin Kung Fu som nerobil súťažne, robil som len zostavy a tak. Potom som prešiel na Wing Chun, lebo už som chcel niečo kontaktnejšie. Mm-hmm. Začal som robiť sandu, to je čínsky kickbox, aj keby so zápasením. A prešiel som ešte aj na MMA, už dokopy všetko a bol som v Srbsku vlastne na turnaji, odkiaľ som si priniesol 3 zlaté medaile. Wow. A odtedy som vlastne začal aj trochu to trénovať a tak ďalej. No. Čo ti najviac dáva šport? Pre mňa je šport to, že viem vypnúť a odreagovať sa, vybuchať sa. Vieš, niekto sa potrebuje rozlískať, jak prasa cez víkend alebo tak. Ja potrebujem si zatrénovať. Aj teraz doma mám upseky, takže idem do kuchyne a potrebujem dať sidekick do steny alebo niečo. Vieš, proste, chýba mi to strašne ten pohyb, vieš. Takže všetky nábytky rozkopané. Pre mňa je to proste ventilačka úplná. Uh-huh. Ako neviem si bez toho predstaviť život. Dobre, niekedy si to aj použil aj normálne vo vonkajšom živote? Či to nemôžete vy? Takýto profesionálny môžeš, sport. Ale budeš mať za to následky o to viac, než asi jak bežný človek, alebo jak by som to nazval, pretože je to brané jak zbraň. Obzvlášť, keď máš proste aj certifikát a licenciu, alebo ja neviem, mám 20 diplomov doma a to všetko podľa mňa je preukázateľné, takže nemal by si asi určite, ale ja som robil rok vyjadzovača v herni Devinskej. Aj. Nočné, rok v kuse, okay. Takže tam sa ťažko vyhneš niečomu takémuto. Ale vždycky sa to dá slovne vyriešiť, vždycky. Mm-hmm. Za ten rok, čo som tam boli možno 3 také konflikty, čo akože až tak vyvrcholili, že som musel akože fyzicky nejak zakročiť, ale väčšinou sa to dalo slovne. Akože. A máš krátky knotík alebo dlhší? Ja mám veľmi dlhý knot. Áno, takže ale čo sa týka mňa, tak ja som úplne OK, môžeš mi nadávať to, čo chceš, je mi to jedno. Ale je horšie, keď som s niekým z blízkym, že s frajerkou, s mamou alebo takto a tam, keď dojde k niečomu, tak tam už není knot. Tam není krot, tam je iba černota a potom otvoríš oči a že po všetkom, vieš. Okay. Poďme teda na tvoju rapovú kariéru. Mňa zaujíma ten úplný začiatok, kedy z toho kung fu a tai chi a všetkých týchto vecí si dostal k rapu. Ako? K rapu som sa dostal skôr. Než bol... Ešte skôr? No, tak akože zase otapotal. Ako, jak som povedal, otapotal. Lebo jak som povedal, že vlastne už v 5 rokoch som bol na tom seminári, takže tam vlastne to začínalo statkom. Mm-hmm. Ale ja som začal najskôr, som robil beatbox, chodil, tak vlastne vznikla moja prezývka. Najskôr, že Beaty som sa val, potom z toho Beaty vznikl Beatman, raz som si čistil zuby, vypul som do umývadlo a bol to strašný snare, proste vieš, hovorím, že čo ti je, tak som sa tomu začal venovať, ono som chodil na súťaže a takto v beatboxe, potom začal robiť voľný štýl, freestyle,
tiež som vlastne chodili sme Bratislavu celú, potom boli také vyzývačky medzi Petržalka versus Karlova Ves, Petržalka versus Dubravka a tieto, ne? A prvý text som napísal, keď som mal 14 rokov. Doskoro. A ten text, už ten text bol celý Double Time proste. Že nebolo to niečo, že čo som si vlastne povedal, že takto to znie fajn, alebo takto to chcem robiť, proste to tak išlo samo zo mňa a to som mal 14 rokov si zober, že vtedy som ani nebol nejak tým rýchlym repom ovplyvniteľný, lebo vtedy som prvú kazetu, čo som mal, bol, ja, samozrejme Nastal chaos, 96. Milujem to do dneska. Potom tam bol Eminem, Marshall Mathers a samozrejme Názov stavby. To boli také tie tri úplne najviac veci, čo ma ovplyvnili. A o čom bol ten proste ten text 14-ročného chalana? Double time 14-ročného chalana. Ten text 14-ročného chalana bol o tom, že jak sme na ulici všetci a že si majú všetci na nás dávať pozor, lebo sme strašne zlí proste. A my sme si išli také akože trošku válečky uličné, americké, ale také fejkové petržalské, vieš. Ale bolo to tak, ako bolo nás vonku 30-40 na ulici a oproti bola druhá ulica a proste len preto, že boli z inej ulice, tak sme sa boli schopní pobiť medzi sebou, alebo niekto prechádzal cez našu ulicu, tak hneď sme mu to proste dali vyžrať, vieš, takže takéto sprosté časy sme si my išli celkom. Vtedy, bol si zlobrt teda? Bol si ako... Nepatil som určite k tej najhoršej skupine, pretože niektorí už tu ani medzi nami nejsú a niektorí sedia v base, takže ja som... Niektorí prešli cez zlú ulicu. Hej, ale takže ja som ešte v čase, keby vykročil ven, ale určite som nepatil k tým najhorším. Dobre, a dostal ťa rap z týchto proste partíček? Z týchto partíček? Vecí ma určite dostal to, ten Shaolin Kung Fu, lebo to prešlo zo dňa na deň tak, že som si povedal, že ja dosť. Bolo to, môžem ti povedať aj príbeh vlastne, jak sa to stalo, že došiel som na strednú školu a ešte som nebol vtedy moc dobrý chlapec a ja neviem, prešli 3 dni a zlomil som nos tretiakovi proste. Len preto, že proste prešiel som okolo neho na chodbe a niečo mi povedal, neviem čo, a ja som sa otočil a zlomil som nos. A vtedy som bol strašne pyšný na seba, že aký som frajer a neviem čo, vieš. A išli sme na výlet do Francúzska a tam bol zase druhák, ktorý začal po mne vyskakovať, ale on si pri tom robil srandu, vieš. A ja strašne, čo si mi povedal, tak sme vyšli von a tam mi on povedal, že to nemyslel vážne a tak. A ja, že dobre, tak sme to nehali tak a vlastne tento človek, že asi 2 mesiace na to sa zabil v aute. Mal doma autonehodu a zhorel v aute. A ja som to čítal v novinách a on si, že čo ti jebe, že to je on. A mal som také výčitky, aj keď som sa ho ani nedotkol, že na čo je to vlastne dobré, že však som bol úplný čurák, absolútny, vieš, že aj keď som mu nič nespravil, tak som mal aj aké výčitky. Aké výčitky by som mal ešte, ak by som mu nebodaj niečo spravil. Niečo spravil, presne tak, vieš. A to bol úplný zlom pre mňa, že vtedy proste zo dňa na deň som absolútne prehodnotil si situácie. Vtedy ešte aj kamarát mal také ťažké obdobie, schizofréniu, bol liečený a takto. A on vlastne našiel letačik na toto, že jeden človek tu trénuje Shaolin Kung Fu, taký Talian, čo chodí pravidelne do Číny a tak, a začal som chodiť k nemu a to ma úplne zmenilo. Super, pekný príbeh. No. Teraz ako ty pozeraš na, ja neviem, dnešnú mládež, že vidíš medzi nimi proste aj seba, tých frajerov, alebo ako to vidíš teraz? Teraz je úplne iná doba, pretože ľudia vôbec nezažívajú to, čo my sme zažili, čo na jednu stranu to bolo dobre, lebo aj dostať po hube a tak, lebo ťa to naučí. Dneska podľa mňa vôbec taká doba není, že... Teraz je, keď sa ma dotkneš, tak hneď tá udám. Hneď, nemôžeš ani nikomu plesknúť, to sme minule riešili aj tak, že proste trošku to chýba. Lebo niekedy... No. Niekedy ten preplex... Tatkovský preplesk je proste fajn niekedy, no. Ale myslím si, že dnešná mládež vôbec neví, čo to je. Nechcem to teraz povedať nejak gangstersky alebo čo, ale oni to nezažili proste tú ulicu a dovolujú si až moc a chýba im ten tatkovský preplesk, si myslím ja. A keď sa pozrieš ešte aj na hejterov onlineových. Ty sú najväčší králi. Ale to je aj, to nejsú len akože títo keyboardoví variory, len akože fanúšici alebo hejteri, ale aj na scéne. Proste je to úplne same shit. Proste potom ho stretneš v backstage alebo niekde a ten človek čumí do zeme, vieš, a nepovie ti pol slova. Čiže neviem, na čo to je dobré. Ľudia si myslia, že virtuálny svet je úplne iný a sú tam v bezpečí a v nejakej bublinke, kde sa im nič nemôže stať, ale není to tak. Mňa ešte zaujíma, ešte by som ostal v tej téme, ktorú sme preberali v predošlom stupe, že vieš si predstaviť, že proste by ťa neosvietilo? Že čo by s tebou bolo teraz? No, bolo by to zlé určite. Hovorím, tam hrali veľkú rolu drogy na ulici, takže ja môžem ti povedať, že ja som vyskúšal v živote len trávu. Nemal som nikdy ani kokain, nič iné. A to boli vedľa mňa ľudia, ktorí
či už vtedy bola éra bobule, motýle, delfíny a neviem, všetko, jak sa to všetko volalo, Ečka. Celá živočíšna. Presne, presne. Dokonca tam žil jeden 40-ročný gádžo, ktorý takto metor odo mňa si píchol hero do pupku proste, vieš, a sedel som pri tom a aj zo všetkých mojich kamarátov, všetci všetko vyskúšali, ja som v živote to nevyskúšal, ja som vyskúšal len trávu, aj to naposledy som mal v prvej triede na strednej škole na lyžiarskom a neviem ani, čo ma osvietilo, ale vedel som, že keď som videl, aký oni majú z toho stav, alebo čo im to robí, že to nechcem ani nepotrebujem vyskúšať, vieš. Takisto to bolo s cigaretami, ale to mi dal tatko potáhnuť, keď som mal 5 rokov a odtedy som si nezapálil cigaretu. Toto je veľmi dobrá. To je najlepšie, čo mohol spraviť, proste. Epic shit, lebo nenávidím cigarety, smrdí, to je to odporné, absolútne to nenávidím proste. Máš sebe ty vytvorenú od tej doby, dajme tomu, že striktnú disciplínu? Že je disciplína jedna z vecí, ktorá je proste zakorenená v tebe? Ako v čom, ale určite áno. Určite áno. Čo nedoťahuješ dokonca? Napríklad, v čom máš ty taký problém? Čo je taký pre teba také, že a toto... Ja som taký bordela trošku. Hej. Vieš, že nezasiteľeš proste ráno tú postel, radšej si sa hneď naješ a neviem niečo, ale nie som zrovna taký, že si robí kominky doma, vieš, monk. Proste pero podľa farby od tieňu a takéto, ako nejdem si to moc, no. A také už, že z pracovného a profesného života? Tak disciplína zase, keď človek akože sa venuje tak aktívne, či už sú to bojové umenia alebo cvičenie, tak to hlavne nejde bez disciplíny. Hlavne strava je najväčšia disciplína. Čiže ty si tiež začal cvičiť, takže určite vieš, že určite. Proste to je na tom to najťažšie všetkom. Ne tá hodina, dve vo fitku alebo na tréningu, ale to, že dojdeš do tej kuchyne a nemôžeš si plesknúť ten burger, nemôžeš si plesknúť tú pizzu, ale musíš si dať proste brokolicu a kuřecí prso na vode a napínať ťa z toho pohľadu. Tak ty teraz v tej karanténe to je veľmi ťažké. Je to ťažké. Ja som začal pár dní dozadu s tým, že ideme striktne, vieš, kúpil som si aj tvárohy, ovsené kaše a takto, ale doteraz tiež sme si ulietávali, vieš, a keď slimačiky pizzové a neviem čo, to je horšie než sladkosť, takéto no, veci proste. To je najhoršie. Múka je smrť, ako múka sa hovorí. Múka je smrť, no. Dobre, vraťme sa k rapu. Ty si teda spomínal, že už ako 14-ročný si napísal prvý text, bol to hneď double time. To bol moment, kedy si povedal, že sa začneš ako keby venovať tomu rýchlemu rapu. Alebo to bolo proste moment, také... kedy som povedal, že si začnem sa repovať rapu. Okay. Nikdy som to nebral, že... Ja som to nikdy nebral, že to je rýchly rap, to bol proste môj štýl a s tým som vtedy začal. No. A nahrával som si prvé skladby doma cez Techno EJ 2, proste, kde som zobral zo sluchátok tento mikrofón, tak to som ho držal pri ústach a do toho som si nahral proste prvú skladbu a to som mal 15 rokov asi a to kolovalo na ulici, len medzi nami, akože vieš, a sme sa z toho strašne tešili proste, takže... Good times. Okay. Koľko najviac slov si použil proste v texte? Neviem. Máš to aj zrátané? Tak nerátal som to, ale neviem. Odhadom, keď idem napísať, ja neviem, 16 double time-ového rapu. Je to exam. Nikdy som to nerátal, ale je toho veľa. Je to ťažké, akože trvá to dlhšie. Dlho, dosť to trvá dlho napísať ten text. Ako, nebudem ti tvrdiť, že ne. Okay. Aj keď poslednú dobu sa to o dosť zlepšilo, je to asi tým, že píšem viac a viac, lebo napríklad Separovku spoluprácu som buchol za 2 dní a to u mňa akože je dosť... Že expresne. Dosť rýchlo, no. Ja som mal skladby, s ktorými som sa mancoval mesiac, proste, vieš. Takže... A koľko tebe tak trvá vytvoriť album? Čo? 2 roky? Tak, no. 2 roky, fakt? Rok a pol. A to už musíš byť, ale potom tá posledná skladba, už tá prvá sa ti nemôže páčiť. Začína to teraz, že tú prvú, čo som nahral, je akože je super, je preložená, ale je to také, že ty vole oproti tým ostatným, neviem úplne. Možno budeš musieť zrýchliť teraz. Je strašne dôležité udržať si to momentum a to tempo ísť. A to mi chýbalo dlho, aj preto aj vlastne až teraz to nejak vychádza všetko na svetlo sveta. Ale to nevadí, je to v poriadku, akože ja som spokojný s tým. Si rýchly aj v živote? Ako v čom? Vieš, backfist, okay. Rýchly, ale zase na záchode nejsom. V posteli? Rýchlo. V posteli môžeš byť rýchly, ale to neznamená, že to bude trvať krátko, rozumieš tomu. OK. Je podľa teba rýchly rap, alebo respektíve double time skills, alebo proste sa s tým musíš, ako sa hovorí, narodiť? Alebo dá sa to naučiť proste? Vysvetli mi toto, aj možno poslucháčom, že... Pre mňa
Double time není úplne rýchly rap. Okay. Double time je taký basic skill, ktorý ovláda, alebo by mal ovládať každý rapper, podľa mňa. Rýchly rap je už ten triple time, alebo kvadra miestami. Ale či to je skill, určite áno. Jako dať za sebou slova, čo sa rímujú, ale nemajú spolu žiadnu súhru ani zmysel, je úplne easy. Ale aby to malo zmysel, ja keby si rozprával nejakú vetu alebo tak, už není úplne easy, takže myslím si, že určite to je skill a či sa s tým človek narodí, musíš to mať aj v sebe trošku, určite. Ale dá sa to vydrilovať, ako všetko sa dá vydrilovať, vyskillovať, jasné, že áno. Dobre, ty keď píšeš ten text, tak najprv ako najťažšie je, že u teba je to ako, že dáš si nejakú tému? Téma je potrebujem hudbu. OK, hudba. Musí mi odpadnúť čelo. Lebo keď to proste není taká hudba, že mi odpadne čelo, tak neviem do toho napísať nič. Preto mi aj pošle niekto proste na, ja neviem, 20 hudieb, ja si nevyberiem ani jednu, alebo tak, vieš. Takže to je základ, aby musel som proste z toho skapať úplne, z tej hudby. Potom je téma, aby vlastne sedela do hudby, musím vymyslieť nejakú tému. A potom si hmkám a vymýšľam si flowy. Ktoré sú chytlavé. U teba to je tak, že... Áno, čo ma baví, víš, havre, devre, sárove, nekáro, víš, Hennessy, Kenču, si place to be. Jasné. A potom vlastne do tých flow sa snažím postupne dosadzovať slova, aby ten flow znel tak, jak som si ho predstavoval, alebo jak som si ho vymyslel. A to je tá najťažšia a najdlhšia práca? Práve to dosadzovanie tých slovíček a tých správna dĺžka? Určite, no. To je na tomto najvac. Dobre, poďme k aktuálnej téme, ktorá sa okolo tvojho mena samozrejme točila. A nie len okolo tvojho, ale aj okolo viacerých ľudí z našej rapovej scény. Tak mňa zaujíma, že ako teraz s odstupom času, pár dní, si uzavrel tento príbeh. Príbeh? Nazvime to príbeh. Pre mňa to bolo uzavreté už to mojou odpovedou. Mm-hmm. Jakože ani ja, ani chalani nejdem menovať, kto mi všetko písal a čo mi písal zo scény, lebo nechcem zase vyriť vodu zbytočne, jasne. Ale všetci sme to tak nejak nepochopili, že na čo to bolo dobre, vieš. Ja sa s ním osobne vôbec nepoznám, ani som sa s ním nikdy nestretol, takže tvrdiť niečo o zrýchľovaní je svojím spôsobom kompliment pre mňa, ale na druhej strane absolútny nezmysel. Mhm. A z mojej strany to bola len reakcia a ukážka toho, že nemám problém absolútne si to zarepovať pri nakladaní majonézového šalátu v kuchyni, vieš. Takže bola to len reakcia a týmto končí. Okay. Akože no hard feelings, ani nič, opúšťať sa, proste toť vše. Je podľa teba teraz ako troška ten rýchly rap out, alebo nie out, alebo ako to je u teba? Není out, nikdy nebol out, proste vôbec. Hlavne to tu nikto takto teraz nerobí a ja som rád, že sú ľudia, ktorým sa to ľúbi a ktorí to chcú, práve že či je out oproti tomu, čo je v súčasnosti trend, určite áno. Takto by som to povedal, určite áno, pretože je nejaký trend, hlavne ten, čo ide teraz z Ameriky a všetci ho robia a je strašne podobný, takže určite to je to, čo je teraz in. A ty si vieš aj predstaviť, že by si možno spravila nejaké také skladby, ktoré teraz tak frčia? Taký možno aj spomalený flow. Máš niečo také nahraté? Myslíš také niečo, že 80% spraví za teba producent a dá ti tam autotune, aby si neznel falošne a tak niečo myslíš? Alebo... ja už som to hovoril, že sú aj dobré skladby. Ja nehovorím, že ne. Nehovorím, že treb je zlý a určite není problém v hudbe. To vôbec. Či si viem predstaviť niečo také, ja to píšem tak, jak to zo mňa ide. Čiže ak to budem niekedy tak cítiť, tak to spravím. Jako, nemám s tým problém. Na albume tiež mám nahraté nejaké skladby, ktoré sú proste pomalšie, nejsú také hrotenice. Hlavne som sa snažil spraviť každú skladbu, nech je iná, aby ľudia nemali pocit, že ich hrotín celý album iba trrrr a všetko nech je monotónne, takže to vôbec, každá hudba je iná, aj štýly sme menili, proste nech je to také rozlišné a nech je to počúvateľné, hlavne pre ľudí, takže... Ale neviem, či sa chystá momentálne niečo také robiť. Zatiaľ asi nie. Aké máš ty ambície, čo sa týka rapu? Ja budem rád, keď ľudia budú jakýbyže chceť tú hudbu, čo robím ja, lebo povedzme si pravdu, že to trošku vymíra a možno, že už aj vymrelo, ja neviem. Takže ma to teší, že sú fanúšikovia a ľudia, ktorí majú o to záujem, takže moje ambície sú, nech sa to dostáva stále viac a viac do popredia. Proste nie tu vyprávať o nejakom vrchole alebo neviem čo, ale budem rád, keď dojem na koncert a bude tam proste plno ľudí.
to sú moje ambície momentálne. Ty si sa teraz nedávno teda zapojil do toho Godzilla Challenge. A myslíš si, že si zarepal rýchlejšie ako Eminem? Neviem, akože nejaký chalan to tam počítal na slabiky, že to bolo o jednu slabiku a nejakú štvrťku akože viac. Fakt? No, a ja som si to akože screenshotol, ale... Tak, to je Guinnessova kniha rekordov. Ale nerešil som to vôbec, akože. Hlavne repovať rýchlo v angličtine je podstatne jednoduchšie, lebo ten anglický jazyk je tak zvučný a tak... Proste nemajú, vieš, zmrzlina je čo za slovo, 5 spoluhlások po sebe, píš, čo myslím, ne, ale to je pravda, to je angličtina, pravda. Aj keď spievaš v angličtine, tak to akoby, že znie lepšie. Málo ktorý spevák vie spievať po slovensky, aby to neznelo pre uši po slovensky napríklad, vieš. Mm-hmm. Takže, ako repovať rýchlo v slovenčine, tak je docela zášplech. Čo keď si vieš predstaviť, že by to niekto úplne rozobral, normálne ešte by mu aj napísal, alebo napísal by, že, lebo on vstúpil sa mi zdá aj do Guinnessovej knihy rekordov tým, že tam akože použil najviac slov, alebo jak kedy bolo použitý v repe, tak možno to niekto rozobere a ho predbehne. Ja neviem, ale nejak to neriešim. Že by ti zavolal cez prístav. Asi 100 ľudí mi preposlalo screenshot správy, kde mu posielali proste tú Godzilla ľuďom, všetci daj mi Eminemovi, ale to sa k nemu ani nedostane, akože vôbec. Možno áno, nikdy nevieš. Neviem, či si on vôbec rieši svoj Instagram, to už väčšinou oni majú aj ľudí na to, vieš, že to vôbec. Aký je tvoj rukopis, čo sa týka tvojej hudby, tvojej tvorby? Čo je taký tvoj, že toto je Beatman? Beatman, myslíš? Beatman, aka Beatman. Tak... Vždycky to ide zo mňa. Je to niečo, čo mi vadí napríklad. Mm-hmm. O tom by si myslím, že rap mal byť, aby sa dávali do popredia veci, čo niekomu vadia alebo zlé. Ale aj témy, ktoré sú aktuálne, napríklad, to je tiež môj rukopis, čo som zažil, jaký som, čo mi vadí. Mm-hmm. Toto. Poväčšinou. Ja niekedy, keď si pustím tvoju skladbu, tak prvotne ma dostane ten rytmus a to, že proste ako keby sa na to začnem hýbať. Ale niekedy ma strašne mrzí, že až natoľko nemám mozog nadstavený, že ti všetky tie veci rozumiem a celý ten text a toto ma niekedy série, keď to môžem takto povedať. Že nerozumieš všetko. Že nerozumiem všetkému a pritom by som chcel počuť aj ten text a do toho si vibovať. Aha. Toto mi jedine na tom vadí, že niekedy normálne rozmýšľam, že dá sa to spomaliť a vypočuť si, že čo vlastne tam hovoríš? S tými textami, no, ono sa to asi vždycky bude deliť na tri skupiny, podľa mňa. Mm-hmm. Takí, ktorí proste, nechcem povedať, že majú na to nadanie, alebo čo, ale proste to chcú počuť a vedia to počuť, ten text. Samozrejme, že keď tam má svoje hatlaniny slangové, mm-hmm. tak človek to na prvú, mm-hmm. na druhú, ani na tretiu proste nerozluští. Potom sú takí, ktorí to chcú počuť, ale nevedia počuť všetko. A potom sú takí, ktorí to nechcú počuť, aj keď rozumejú, tak proste to nechcú počuť, lebo ich to nezajíma. Ale čo sa týka tých textov, tak snažím sa už tak viac jakéby vypúšťať, lebo napríklad Oh Shit, keď si vypočuješ, máš tam stále pasaže, ktoré nepočuješ? Alebo nerozumieš? Nie, ako veľa ja rozumiem, ale proste stane sa mi niekedy, že keď proste si vibujem do tej skladby. Ale rozumiem úplne, čo myslíš, akože my sme aj tak rozmýšľali do budúcna, jak to spraviť a chystáme sa asi vytáhnuť aj takú vec, čo sa už nerobí, že vlastne by sme dali knížočky k albumu, vieš. Aha, pre ľudí, čo by mohlo byť fakt super. Som teraz trošku dal do placu, ale to nevadí. A jo, tie texty, ako, myslím si, že aj... To bude riadna knižočka s takými textami. Bude to taká akože encyklopédia. Ale myslím si, že aj čím viac repujem, tak aj tá artikulácia ide stále hore a že sa to stále zlepšuje, takže dojdeme určite do toho bodu. Že a máš nejaké cvičenia ty na artikuláciu? Sú baraké cvičenia, ale... nejak to nerieši. Keď ideš nahrávať, tak proste dojdeš a nahrávaš, že? Nemáš nejaké, že máva, sama tam stáva, nejdem si tieto sa rozrepujem 2-3-4 krát, si zarepujem celú vec a potom ideme nahrávať. Tak, milí poslucháči, prichádza moment, kedy si opäť pustíme jedného z vás, ktorý nám poslal svoj videoklip alebo track na to, aby sme ho zahrali a aby ho môj host nejakým spôsobom svojim odborným okom okomentoval. Beatman, dneska ti pustím repera, ktorý si hovorí Boko Benjamin. OK. A jeho skladba sa volá Pandémia, takže predpokladám, že to bude asi o aktuálnej situácii, ktorá sa deje vo svete. A je tam, že plus DJ Metis, ktorého samozrejme zdravíme, a produkcia Follow Beats. Tak som veľmi zvedavý, čo nás čaká. Poďme na to. Boko Benjamin, Pandémia, Európa 2. Let's go.
Oco Benjamin 2020. Spoločnosť ohrozená, vo vreckách žiadny peniaz. Ľudia bez roboty, ordinuje COVID-19. Nalada divná, všetci držia si odstup. Disciplína prvorada, môžeš zmeniť osud. Na to, aby si to chápal, nemusíš mať hardware. Že po väčšine kosi seniorov ako barber. Pravidlo prvé, keď nemusíš nikam, ostaň doma. Doslova chorá doba, ego jebni do záchoda. Ak už musíš ozaj ísť na vrata čvajzu múčkom, pri východe z baráku si prekryjú starúškom. Človek prechádza skúškou, zabíja to golden hruškou. Život jak snajper zameriava extra muškou. Každý šúcha nohami, odkedy prišla pliaga. Kde sú motivátory vo fake balenciagách? Rodina bez príjmov, vražko, toto není sranda. Rok 2020, hashtag rúško nie je hanba. Mi sa ťahajú jak s prácom za pásom. Všetko je vláda, kto mi prísli, že to nevie. Cíti strach a nevieš, čo sa sebou deje. Kompetenty majú piči, nikoho to nesere. Mi sa ťahajú jak s prácom za pásom. Všetko je vláda, kto mi prísli, že to nevie. Cíti strach a nevieš, čo sa sebou deje. No až keď bude neskoro, ľudstvo sa prebere. Netrepem pičoviny, pandémia prišla z Číny. Republika je rozkradnutá v skladoch pavučiny. V obchodoch chlačenica, osanitou mastenica. Mraz ako vyrabovaná je rúž aj hamaj pizza. Mastné líca v TV o 19.30. Zaháďže minca, to je realita, žiadny skicár. Zdravotníctvo stále v dezolátnom stave. Každý hádže špínu na druhých, kto potom klame? Radšej zober zo znakov nakúpiť svojej starej mame. Jebať na to, že má nárok na tri hodky v kráme. Ani Kalach, ani Magnum nepomôžu zbrane. Čisté ruky, karanténa. Jediné čo máme. Napísal som bars o tom, že sa víri SARS. Strikne zajebaný rap, ja nie som Bruno Mars. Ak aj tebe behám raz po chrbte ako fast. Track po rokoch zas zalepil som ústa ako Mars. Dni sa ťahajú jak s prácom za pásom. Všetko je vláde, my tu prísli, že to nevie. Cíti strach a nevieš, čo sa sebou deje. Kompetenty majú piči, nikoho to nesere. Dni sa ťahajú jak s prácom za pásom. Všetko je vláde, my tu prísli, že to nevie. Cíti strach a nevieš, čo sa sebou deje. No až keď bude neskoro, ľudstvo sa prebere. Tak, toto bol Boko Benjamin. Čo na to hovoríš? Môžem Mňa bejt. To akože veľmi bavilo. Pozdravujeme Boka. Dobré rímy, dobrá téma. Bol to real rap. Mňa to bavilo, aj beat ma bavil. Bolo to super. Čo by si ty odkázal, vždy sa pýtam túto istú vec každého, mladým reperom, na čo by si mali dávať pozor, keď začínajú? Boko už není začiatočník, to už vieme, to vidíme na tom skills, aj ho poznám. Pozdravujem ho. Ale tým, ktorí proste začínajú teraz v tomto období, na čo by si mali dávať podľa teba pozor? Mali by sa v prvom rade vyrepovať sami, aby došli k nejakému jakéby vlastnému štýlu. Mm-hmm. Inšpirovať sa niečím je fajn, ale robiť niečo úplne rovnako, jak niekto iný, je trošku fail, podľa mňa. Čiže nájsť si vlastný štýl a takisto repovať o real veciach, vieš. Ne o tom, že jazdím na Mercedesi a neviem čom, keď čavo jazdí na električke proste s deravými botami, vieš. Takže toto, na toto si dávať najviac pozor, hej? Určite. Nájsť si hlavne ten svoj štýl. Proste vyrepovať sa, vieš. Dojsť na to, že čo je to, čo mu sedí proste a nezobrať niečo, že toto je tak, toto budem robiť aj teraz ja, lebo to tak robia všetci proste, to ne. Teraz je to dosť... Áno, bohužiaľ. Dosť známe toto, čo si povedal. Taká doba, no. Asi je to trošku trend nelen učorovať hudbu, ale ešte aj flow, aj štýl oblekania a neviem či všetko. Proste, bohužiaľ. Bohužiaľ, alebo bohu dík. Ale nie, to, ale ne, ako sa hovorí. Každopádne pozdravujeme Boka. Dúfam, že začneš opäť tvoriť a tvojich sklade bude viac a viac. A vy... čo nás počúvate a máte doma alebo na YouTube už nejakú skladbu, nezabudnite nám ju poslať na známu adresu info@europa2.sk. V ďalšej časti Sunday Session si opäť niekoho zahráme. Teraz to bol Boko, bolo to super, skladba Pandémia, určite si to chcete vypočuť, určite si to stiahnite, dajte si to do svojho mobilu alebo prehrávača a počúvajte, podporujte Boka. Tak. Peace. Ulož to. Peace. Ale nie, nič vôbec, ne, žiadne ulož to, nerobí. Prosím vás. Žiadne to proste nerobte nikdy. Celé zhrnieme celý tento vstup, žiadne ulož to, originalita. Proste makať na sebe, vyrepovať sa. Toto sú proste základné veci, ktoré má každý jeden dobrý reper ovládať. Tak. A ja som veľmi zvedavý, ako sa popasuješ dneska so svojou repovou výzvou. Chcem vidieť tvoje skills naživo tu v štúdiu, ale až za malú chvíľočku, ale... až po tejto pauzičke. Nemám tu žiadny zrýchlovač. Nemáš tu ten zrýchlovač z Rakúska, čo som ti objednal kvôli tejto relácii?
pozdravujeme s Bitmanom na celé Slovensko. Prichádza už záverečná dnešnej Sunday Session. A ako býva zvykom, tak aj teba sa opýtam, čo môžu od teba ľudia očakávať v roku 2020. Chystáš pre nich nejaké novinočky? Dokončím album, ktorý bohužiaľ kvôli tejto situácii sa trošku spomalil. Nechcem povedať, že stopol, ale spomalil. Mne ostáva nahrať už iba poslednú skladbu a jednu spoluprácu. To je všetko. Takže pevne verím, že nejdem hovoriť ešte dátumy ani mesiace, ale ako už sa to blíži. Už sa to blíži. Už sa to blíži. Môžeme teda očakávať, že v nej bude knižka. Hej, to už sme načali. Šlabikár. Vymalovanky. To podľa mňa bude také hrubé, veš, CDčko a taká hrubá knižka s textami a ešte nejaké vychytávočky. Či to už si necháš pre seba? To už si necháme na posteji. Dobre. To be continued. Prichádza moment, kedy by som chcel vidieť tvoj skills naživo. Hej, že či to je pravda. Proste, keď bude koncert, môžeš do izbraško sa pozrieť. Ne, ja to chcem takto. Vieš, exkluzívny koncert iba pre mňa. Exkluzívna skáva. Čo si vybral z toho talónu? Vybral som single, ktorý ešte není ani venku. Takže toto bude exkluzívna premiéra? Uber Spiel premiéra. To ma teší. Za chvíľu vyjde von tento single, ale vlastne máte tú premiéru, takže budem sa to snažiť dať čo najlepšie, keďže to nemám ešte naškilované a hlavne budem musieť nejak vyšpilovať tú cenzúru, ale nejak to zvládneme. Dobre, tak poďme na to. Dámy a páni, milí poslucháči, exkluzívna premiéra singlu, ako sa volá? Bitman. Bitman? Bitman a single Bitman. Poďme na to, poďme si to spoločne užiť. Yeah! Servus. No ahoj, bratrane, co keres? No to doma som. Pijem pivo. Počúvaš ma, tu som u chlapca, more v štúdiu. A púšťa mi tu také veci a tu je takého chalaniska mi pustil, že Bitman, koko ten vyprava jak samopal, nič mu nerozumím, nepočul si o ňom? To som počul, on je veľce rýchly chlapec taký. Ale nelúbi sa mi to. Jaký by koktál, nerozumím. Úplne násilný, more, strašne násilný a more, a to bojové umenie, čo on robí, more, 10 bojových štýlov, čo on je Steven Seagal nejaký, alebo čo? More, čo nie, on sa robí, jak ten Van Damme. Konc, že už aj ho není, že Van Damme, fojne, poraziteľ. Taký sme už počuli takýchto, víš. Nevadí, dobre, idem za tebou, ahoj. Yeah. Ahoj. Bitman, nejsem zdejší, v ryti mám, že som najrýchlejší. Keď zpívam a ty to čítaš, ťa namotám a ty hned sa chytáš. Koncerty nedávam na playbacky, ako niektorí strašné smiechy. Hudba Shaolin každý den to lítá, není to muzerant, je to Bitman. Je to znova ten, čo nieco chystá, trubači sú ven, tak nemôžem vystáť. Není to Busta Rhymes ani Twista, ten sa nechytá ani za Krista. Je to ten, ktorý by rád prispel, veľa pokory a veľa písmen, ten, ktorý určite nebude Fiesel, ten, čo vyzerá jak Vin Diesel. To bude asi najrychlejší rapper, akého tu teraz máme podľa mňa, lebo to som ešte nepočul nikoho tu takto repovať, to bude určite mať upravené programe, to nemôže takto sypať ľudí do ryti. A ty akože vážne dokáže to zarepovať, lebo to podľa mňa by si sa musel nafetovať. Áno, je to pravda, som to je postihnutý debil, čo sa narodil, lepí, keď niekedy to nemá. Opakovať niečo zas, vysvetliť, na to nemám asi čas. Nechcem byť, akože vôbec jeden z vás, lenže vy ste otravný jak zubný kas. Na čo potom každý poví mi, že velice ma cení, namatovaný si povinný mi dávať nafetený. Nerozumím, čo hovorí mi, nechutný Luciferi, prefetovaný k debilu, jak ty nebudem nikdy ceniť. V živote som nemal hero, koku, piko, bobu, lemotile, podobné, iba trávu. Fetu pijem čistú vodu, trocha čau, alebo mlieko, občas diplomatiko, alebo vôbec žiadnu kávu. Nemusí fetovať alebo dávať do seba Red Bulli, aby som mal ešte potom po večeru nejakú šťávu. Žerem ako prase, k tomu nenavidím cigarety, stávam brzo, nemám vôbec žiadnu barikádu. Bitman, nejsem zdejší. Jo. Zpívam, ty to čítáš, ten namotám a ty hned sa chytáš. Koncerty nedávam na playbacky, ako niektorí strašné smiechy. Hudba Shaolin každý den to lítá, není to buzera, je to Bitman. Všetko večne furt zlé, detsko nespokojné. A keď je to bezva, kde sa to moc nezdá, nakoniec ti aj tak vždy povím ne. Vrešti keď si vždycky dám to isté, 4 porce jedla prasa čisté. Alebo dám beefsteak, big steak, cheesecake, za hodinu hladný zasa Kriste. Keď mu behne celý týden dokopy dám tréningu, tak asi 10, lebo spalujem a kde bol, pretože jeden kilometr sa. Samozrejme musím do roboty muklovať tam, kde sa vzalom stáde, lebo samo to nenapíše sa. Prepocený porad, more, celý dokopy som nenapísal ani tú celú pasáž. Niekedy vážne nepôjde to zbytočne, sa trápim a za 3 hodiny času vôbec nenapísať, že pasa na tých
výstup snad sa preberem zvláštny prístup sranda everyday jasa neserem šanca ne Shaolin Wing Chun sanda zavři bastard zelenej dám si twistu basta Eminem vzdať sa neberem hlas jak reverend strašný výbuch až na yes jaký progres v podstate žiadny však stacený pes pipi som mal a v pipi mám dnes pomaly rúti sa Shaolin Express to má byť test dajte mi jesť neznamená že neprosím si ten cash absolútne ma nezajíma že či chceš došiel som to rozbiť jak Bandicoot Crash. Beatman, nejsem zdejší, v Briči mám, že som najrýchlejší. Keď zpívam, ty to čítaš, ja namotám a ty hned sa chytáš. Koncerty nedávam na playbacky, ako niektorí strašné smiechy. Hudba Shaolin, každý den to lítá, není to buzerán, je to Beatman. Yo, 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 zdraví vás Beatman z Európy 2. Yeah, tak toto bola exkluzívna premiéra nového singlu od Beatmana a volá sa Beatman. Bracho, ďakujem ti veľmi pekne. A ja ďakujem, Braško, cením. Že si došiel v tejto ťažkej dobe, pokecali sme, veľmi príjemný rozhovor to bol. Bol to super. Prajem ti, aby sa ti darilo vo všetkom, čo sa chytíš a dúfam, že sa vidíme čoskoro na nejakom koncerte. Dúfam aj. Pozdravujeme na celé Slovensko, ostaňte doma, ak môžete. Niekto čo najskorej zmizne všetko. Tak, tak. Pozdravujeme, čaute. Peace.